Jak? Darí sa s dielňou? Žiadna sláva. A vy čo, pašujete niečo? Prd. A nudím sa. Nudím sa, musím buď pomáhať Neňkovi v obchode, alebo... Oj, chyba mi dáka poriadna akcia. Tomu verže aj mne. A ešte k tomu tu tá Lidka. Čo Lidka? Robíte deti, to je fasa, nie? No hej, čo robenie detí je fasa. Ale odkedy je šéfkou, tak fur sa na dačo hnieva. Najhoršie, keď dačo neurobím. Je a ešte horšie, keď dačo urobím. Hej, šraci! Hej, snad si co nového? Najväčší čavo v Krivom, že bude ženiť! Kto? Jak kto? Však ja, ne? Koho si bereš? Ja koho? To čo je za otázka? Však Viktora, ne? Jaj, Viki! No, počkať, počkať. A ona už o tom vie? Ale jasné, že o tom vie. Keď mi neveríš, to je zavolá. A keď povie áno, tak si rozbijem o hlavu všetky poháre. Tak to ti potom verím, kámo. No. Tak to je paráda. No. Krišo, hej, čo je? Ty mi na to nič nepovíš. Kto by to bol čakal? Jakže? Tak čakal, nečakal. Len mi povíš, že či mi to schvaľuješ, alebo neschvaľuješ. Môžem si zobrať tvoju malú sestru? Tak čo ti mám na to povedať, no? Zaslúžila by si nejakého veľkého pracháča. Ale najlepší kamoš je tiež v pohode. Jasné, že sa teším. Krúšo. Hej, a púzeš mi za svedka? Pôjdem. Ha, super. Vojta, to ti gratulujem. Díky. Poď sem, šéfinko. Díky. Neveríš, že sa ošetíš skôr, jak ja? No, dobre, nemudruj. Ale táto runda je na mne, na budúcoho ženača. Nech sa páči, archív na tejkielka pre našho šéfinka. Nie, nie, ja nie, ja len minerálku. Vážne? Hej, najvážnejšie. No, tak, no, mám pýtačky, no, tak nemôžem sebe spraviť pred svokrom haňbu, nie? Na zdravie. No, alebo že by som jednu dal? No.